Môžeš si pridať do životopisu kariéru. Kam ste jazdil, pán Kališík? Praha, Čechy, Nemecko sem tam a Miraku som bol. Kirchhoff, Mosul, Erbil. Mám tam zjazdené. Čo? Nefúkajú. To nemajú alkohol. To tu nefúkáš, ty kokot. A čo by si fúkal, keď nemajú alkohol, ty kokot? To je tiež pravda. Jebe 150, hej. Uber. 160. Uber, Nech sa nestane. sa rozpadne. Rátov. Albioty má. Už tam povedali aj basy. A to jak svinia. Kto si holí? A ja Markovi na prežinako, sleduj to. Taká dobrá krajina na cestovanie inak. Pravda? Dobrá, úplne perfektná. Taká na turistiku akurát pekne. Dvaja maníci zdravia zo severného Kurdistanu. Nie, že nás tu zamkne, hej. Kde sa urú? Komplet šíby vybité. Kámo. Ty blá. Odtiaľ to strieľali, Juro. Islamský štát. Tuto nám pán ukazuje, že to Islamský štát strieľal na mesto. Ty krása. You? Baby. Baby. Oh, díva na tú jazvu. You? Rozstrelila hlava. No, vzadu. To detsko. Hore, rozstrelil hlavu celú. Jeho hlava. Normálne na bojnici. Dali. Daješ, to vyjebal do liftu. Nevybuchnutý. Nevystrelil. Celý? Celý. Ty vole, takto to tu vyzerá ešte stále. Ty kokos. Toto už áno. Toto... Tam je ten minaret. Odtiaľ to strieľali snajpri. Na mesto. Uto. Jo, hen tam dali strelne, to preto vytukli. A tam strieľali. Thank you. Yes! Good.
Čo?